Filip Polc je už pripravený, 32-ročný Pezinčan, horský cyklista, ktorý začínal ako 15-ročný v roku 1997 ako kadecký majster Slovenska v cross country. Bol aj juniorský vicemajster Slovenska v zjazde, majster krajiny v dual slalome, miluje rýchlosť a adrenalín, ktorý sa pripravil na tento City Downhill World Tour v Bratislave skutočne čo najviac a chce ukázať Bratislavčanom najrýchlejšiu jazdu. Kráľ slovenského zjazdu na trati. Prichádza už k prvému medzičasu. Fischbach 34,30. Filip Polc 34,52. O 22 sekundy je pomalší, ale mal výbornú priemernú rýchlosť 54 km za hodinu a je pred ním ešte záver trate, kde potrebuje zrýchliť. Filip Polc potrebuje zrýchliť. Perfektne zvládol ten posledný skok a je tu záver. 56,42. Filip Polc zaknihoval víťazný hat-trick. Filip Polc je prvý. O 40 sekundy pokoril Nemca Fischbacha. Gratulujeme Filipovi Polcovi, tretiemu víťazstvu v prestížnom seriáli horských cyklistov v mestskom zjazde City Downhill World Tour. Filip Polc si tak upevňuje svoju pozíciu na čele priebežného poradia tohto podujatia, kde má na konte zatiaľ 50 bodov. Dnes zaknihoval ďalší 25-bodový zásah za prvenstvo.